Dobrý deň. Nachádzame sa v chránenej časti lesného biotopu v Grinave. Len pár metrov odtiaľ vyrastá dlho pripravovaný koncept bývania. Tu sa spojila história, príroda a novodobá technológia. Citlivým prístupom a s rešpektom k prostrediu tu vznikajú nízkoenergetické, nízkopodlažné obytné domy, ktoré v druhom kole doplní aj výstavba rodinných domov. Čo poviete? Aj takto môže vyzerať vaše nové bývanie na okraji malebného mesta Pezinok. Broker Consulting. Financie, reality spolu.